Ahojte, dnes tu mám suvidované kuracie pečenky, ale dnes si ich spravíme na teplý spôsob. Takže recept je naozaj veľmi jednoduchý, nepotrebujete vôbec nejak veľa ingrediencií. Cibula, cesnak, použijem šalotku, troška horčice dižonskej, kuracie pečenky suvidované, sol, korene, olej. A ja tu mám troška vývaru, aby sme si to mohli trocha podliať, aby sme mali šťavu. Ako prílohu si k tomu môžete spraviť rýžu, zemiakovú kašu alebo také krostinky, ako sme si robili v minulom recepte. Takže poďme na to. Najprv si nakrájame cibulu, nakrájame si ju na mesiačiky, aby sme mali tú väčšiu časť, ono to bude chutnejšie. Olivový olej do pamice, použijem trošku šalotky, nech to má takú farbičku inú. No a samozrejme cesnak, toho nie je nikdy na škodu, ale musíte s ním opatrne. Pánvicu máme rozhoriatu, tak poďme restovať cibulku. Cesnačík tam dáme troška neskôr, aby nám nezorkol. Korene, sol. Zarestujeme si to do sklovita. Kľudne si môžete ju aj skaramelizovať, tiež by to nevadilo. Tá kontrastná chuť tej výbornej suvidovanej pečenky a cibulky skaramelizovanej by bola takisto výborná. Takže cibulku máme orestovanú. Teraz tam šupneme tie suvidované pečenky, ktoré si v podstate iba prehrejeme s tou cibulkou. Takže to je celá robota, ktorú musíte spraviť. Ja tu mám pripravený vývar, troška to podlejem. Minútka, dve povariť, prehriať to, aby sa to len trocha spojilo a máme hotovo. Môžeme kľudne servírovať. Návrh dozdobíme ešte takto cibulkou. A použijeme pažitku, ktorá tu už není. Ale ďakujem. Nakrájame na takéto väčšie kúsky, pekne posypeme. Voilà. Veľmi jednoduché, rýchle. Keby sme to raz zrátali tak na ruke, tak aj do 5 minút sa to dá stihnúť. Nech sa páči, dobrú chuť. Objavte ďalšie skvelé recepty z kuracieho mäsa na našom YouTube kanáli, prihláste sa na odber a varte o 106.